Milí priatelia, vítam vás pri pokračovaní nášho programu. Poprosím vás, aby ste sa už usadili, možno stíšili. Po prípade, ak by ste nemali si kde sadnúť, tak tu sa stále dá, tu je ešte priestoru pomerne veľa. A vítam vás v dnešný poobedný program. No a chcel by som najskôr ešte pripomenúť možnosť, teda, že po mojej lavici srdce, ktoré už sa pomaly síce narušuje, no pod ním niečo je a ja by som sám bol zvedavý, že čo presne tam je, takže pozývam vás na to, aby ste si zobrali tú myšlienku, ktorá je už len vaša a podelili sa s ňou prípadne so svetom, so svojimi priateľmi. Čo však bude teraz nasledovať, je taká vec, že máme tu dvoch vzácnych hostí, ktorí si pripravili svoj program. Na niečo málo o tom nám už povedia oni sami, takže veľkým potleskom prosím privítajte Ivanku a Paliho Danka. Ďakujeme, Andrej. Srdečne vás pozdravujeme. Otcov biskupov, videli sme tu aj mnohých kňazov, reholné sestry, ale teda najmä vás, drahí mladí priatelia. Je to pre nás dosť veľké také hecovanie a možno aj taká výzva. Predsa len ja už nie som úplne najmladší, takže prísť pred vás, mladých ľudí, je vždy trochu, ako som povedal, hec a výzva. Neviem, čo na to moja žena povie. Tak ja by som možno chcela len povedať, že aby ste možno dopredu vedeli, čo máte očakávať od nás a čo sme si pre vás pripravili, tak my sme si pre vás pripravili predstavenie o manželskej kríze, pretože napriek tomu, že sme manželia ešte krátko, vnímame, a určite aj vy vo svojom okolí vnímate, že vzťahy partnerské, ale aj kamarátske sú veľmi náročné, komplikované a zároveň krásne. A my chceme tým našim predstavením ukázať to, že akoukoľvek krízou ľudia prechádzajú, že všetko sa dá vyriešiť, ale musí byť stredom manželstva alebo vzťahu akéhokoľvek Ježiš. Že musí byť on, ak je on kráľom, tak je všetko na správnom mieste. Zajtra je nedeľa Krista kráľa, to je v cirkvi veľmi dôležitý taký medzník. Vlastne po ňom začína advent, nový cirkevný rok a pápež František pred niekoľkými rokmi, pomohla tomu aj pandémia covidu, rozhodol, že diecézne stretnutia mládeže sa presúvajú z kvetnej nedele alebo z kvetného víkendu na túto nedeľu. Čiže tento víkend alebo túto nedeľu sa všade po svete konajú stretnutia mladých ľudí so svojimi biskupmi. Nie sú to také obrovské, ako boli v lete v Lisabone, Svetové dni mládeže, ktoré sa konajú na jednom mieste, ale sú to Svetové dni mládeže na takej diecéznej úrovni. No a keďže je nedeľa Krista kráľa, tak chceme celé toto dnešné popoludnie rozmýšľať nad kráľom, kráľovstvom, korunou, korunovaním. A toto naše predstavenie otvorí toto popoludnie práve otázkou, že kto je kráľom vo vzťahu. My teda hráme, ako Júka povedala, o manželoch. Možno máte niečo navnímané doma, možno vo vašom okolí, možno sami zažívate. Ak ste zaľúbení a hľadáte svoje povolanie, objavujete možno svojho priateľa, priateľku, ako sa k vám správa, niekedy príde nejaké napätie, nejaké zaiskrenie. My v našom predstavení naozaj na odčiatku uvidíte akoby hádku, búrku a potom veľmi nešťastné pokusy, ako presvedčiť toho druhého, že ja som kráľom, ja som pánom situácie. Až kým obaja nepochopíme, že nemôžeme byť my kráľom a pánom situácie, ale že musíme ten priestor dať Bohu. Tak my rozprávať nebudeme, bude hrať hudba. Autorkou skladieb, ktoré budete počuť, je Zuzka Eperiešiová, ktorá pôsobí aj pod pseudonymom Skiva, je z východného Slovenska. Veľmi vás pozdravuje, vie o tom, že sme tu. Nemôže tu byť dnes ona osobne, takže budete ju počuť z nahrávky. A pomedzi piesne je aj jej poézia. Čiže my niekedy prestaneme tancovať a zaznie také ako keby zamyslenie, tak vás pozývame k tomu, aby ste vstúpili s nami do takéhoto umeleckého prevedenia. Už veľa rozprávam, tak ideme na to. Manželia Dankovci.
Čas skrotol divoké kone s ním, čo bežia do dialy, potichu stali, vidia v odraze vody orly. Chceli by letieť ako oni, ale nemôžu. Biele kone pijú zo stupaje rozorvanej zeme, čo celkom naháje. Človek zmenil ju na nepoznanie, kone z nej pijú. Kam bežíte, kone, kone slobodné? Cesty sú zrevné, tmavé a nerovné. Človek zabudol lietať, je stratený. Kým svoju túžbu zas na krídla nesmení. Divoké kone ďalej tryskom bežia cez lesy, cez lúky, kde ľudské ruky nesiahnu, neničia, neberú vieru a túžbu letieť. Zválajú petáč orlom až na koniec sveta a veria, že im narastú krídla. Zválajú k súbestiu Pegasa s otázkou, či ozaj nedá sa, či im nenarastú bájne krídla, bájne krídla. Kam bežíte, kone, kone slobodné? Cesty sú zrevné, tmavé a nerovné. Človek zabudol lietať, je stratený. Kým svoju túžbu zas na krídla nesmení. Kam bežíte, kone, kone slobodné? Cesty sú zrevné, tmavé a nerovné. Človek zabudol lietať, je stratený. Kým svoju túžbu zas na krídla nesmení. Začalo sa to. Naša malá vojna. Mne patrí pravá strana a tebe ľavá. V tvojom tichu znie hrozba a tvoje ruky dvíhajú nenaplnené očakávania ako vyčistenú a pripravenú zbraň. Poznáme svoje slabosti. Starostlivo vyberáme správny arzenál. Mierové rokovania boli zjavne zbytočné. Nič z mojich požiadaviek nebolo naplnené. A pritom v začiatkoch to vyzeralo nádejne. Na moje návrhy zaznievalo tvoje áno, snáď aj úprimné. No postupne sa menilo na rezignované, až sa ti nakoniec všetko sprotivilo. Za mojím konaním stáli len tie najlepšie úmysly. A za tvojím mlčíš. V poriadku. Napriek všetkému ti vravím, že toto ešte nie je koniec. Nemôže byť. Ponúkol si mi svetlo, ja vyberám si tmu. Dokým sa naše cesty opäť nepretnú. Ponúkol si mi nádej, ja vyberám
keď zostávaš som malomocná láskou. Pravíš, nečakaj ma, odpovedám ti nie. Dokým mi samo nebo nedá jasné znamenie, kam až dokáže zásť krehká láska, slabý človek, kde má hranice. Zmizne ako Vánok, ako telo, ako ranný bosk na líce. Píš mi epopeju lásky, píš mi epopeju snov. Keď odchádzaš, som malomocná v láske. Keď zostávaš, som malomocná láskou. Veď aj vesmír má svoj koniec, aj my sme dočasní. Mesiac, ešte nechoď, ešte ho čakám, ešte chvíľu nezhasni. Ešte stále trvá mesačná sonáta. A ja som bola silná v láske, lenže tá na skutky sa rozráta. Píš mi epopeju lásky, píš mi epopeju snov. Keď odchádzaš, som malomocná v láske. Keď zostávaš, som malomocná láskou. Píš mi epopeju lásky, píš mi epopeju snov. Keď odchádzaš, som malomocná v láske. Keď zostávaš, som malomocná láskou.
Už drobných dlaní ustal plač detských snov a my obaja unavení rukami pretíname stôl. Pamätáš, kto si vravel, že ten, kto nepochyboval o láske svojho života, možno vôbec nemiloval. Tak kto vlastne si? Že večer vždy voniaš pokojom, kto vlastne si? Takto mlčali sme iba pred bojom, kto vlastne si? Ja už nič okrem teba nemám, kto vlastne si? Že dal si chuť víťazstva všetkých prehrať. Zmizol smiech našich detí a my sme naplnili vôľu. Sľubovali sme si, že ak život dovolí, tak zostarneme spolu. No teraz máme trochu strach, ako vtedy zaľúbení. Či bude dosť odvahy prekonať prekážky a v láske všetky zmeny. Tak kto vlastne si? Že večer vždy voniaš pokojom, kto vlastne si? Takto mlčali sme iba pred bojom, kto vlastne si? Ja už nič okrem teba nemám, kto vlastne si? Že dal si chuť víťazstva všetkým prehrať. Mám strach, že ťa vôbec nepoznám. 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 Tak kto vlastne si? Tak kto vlastne si? Úplne iný, úplne nový človek. Kto vlastne si? Tak kto vlastne si? Že som ochotná odstúpiť čokoľvek. Kto vlastne si? Tak kto vlastne si? Ja už nič okrem teba nemám. Kto vlastne si? Tak kto vlastne si? Že dal si chuť víťazstva všetkým prehrať. Ticho je britva prelomená na dva rovnaké kusy. Jeden reže moje srdce a ten druhý... Ticho je rozorvaná duša. Nikdy sa nedá celkom pochopiť. Ticho je štvrtý rozmer obrazu lásky. Ticho je pôvodný div sveta. Ticho je jediný verný priateľ. Ticho je jediný verný nepriateľ. Ticho je ľudské
je božské. Naše ticho je ľudské. Ticho je britva prelomená na dva rovnaké kusy. Dve ostré hrany sa násobia dvoma, aby nikomu azda nechýbalo. Ticho je britva prelomená na dva rovnaké kusy. Jeden reže moje srdce a ten druhý reže tvoje. Predsa mlčíme. Občas sme takí malicherní, cestu si zamieňame s cieľmi. Máme dôležité plány, sme silní, skvelí, nezávislí sami. Je jedno, či máme dvere z dreva, či z kovu, keď sú zamknuté a nie sme za nimi spolu. Dávno sú zabudnuté sľuby, tvoje ruky, Margarety, ľúbi či neľúbi. Iskru necítiť, úsmevy nevidieť. Prosím, nájdime cestu späť, cestu k sebe domov. Na prste mám vyblednutý prúžok od radosti všedných dní a všetkých drobných skúšok. Znak ostáva zbytočne skladať prstene dolu. Povedz mi, sme vlastne ešte spolu, veď ranná káva chutí lepšie vo dvojici, hoci len na 5 minút bez cukru, no s boskom na líci, so slovami večer sme doma. Večeru videli minimálne dvoma. Neboj sa, bude to, čo nevidieť. Prosím, nájdime cestu späť, cestu k sebe domov. Cestu k sebe domov. Viem, že nie vždy sa ti správne prihováram, keď si hladný, nervózny, unavený, keď na hlavu ti všetko padá. Aj to viem, že občas sú ostré tvoje slova, no len preto, aby si neistotu schoval. A keď nám kvapká kohútik a tečú nervy, vyhorí žiarovka a ja som nekúpila žiadnu do rezervy. Zapáľme sviečku, vieš tú, čo je skoro celá. Dal si mi ju, keď sme k moru nešli, keď som ochorela. Stačí len malý plameň do tvári uvidieť. Som rada, že vždy poznáme cestu späť. Stačí len malý plameň do tvári uvidieť. Som rada, že vždy poznáme cestu späť. Cestu k sebe domov. Cestu k sebe domov. Cestu k sebe domov.
Už snáď ani nespočítam, koľko ráz mi v hlave zneli slová, že sa to s tebou nedá, že si nad moje sily, že by to nezvládol ani svetec. A nastal večer a nastalo ráno. Žiť sa muselo. A žiť sa musí. A napokon mi v duši, veľmi jemne, v pravidelnom rytme zneli slová, čo chápu len dve duše, ktorých sa týkajú. A ešte ten, ktorý dokonalú reč duší stvoril. A napokon mi v duši, veľmi jemne, v pravidelnom rytme zneli slová: ver mi, tento človek dokonale vyplňa všetku tvoju nedokonalosť. Verím ti. Stojíme na prahu dvier oproti sebe. Poď ďalej, vítam ťa v soli i v chlebe. Sadni si za stôl a daj si pohár vody. Tak sme si sadli, pokorní malí, tak porozprávaj, ako ste sa mali. Čo ťa svet naučil, ako sa mu vodí. Vystiera unavené ruky, ako plášť so snou nesplnených tkaní. Aj palmové listy z prianí, čokoľvek, čo nás na koncoch stola spojí. Šilnaté drevo teraz háčete ako múr, hoci nás inak volá k sebe. A jediná vec, ktorú potrebuje každý, je stôl plný slnka, hoci v biede. Jasný pohľad do očí a ukáž dlane. Nemohol si sa zmeniť na nepoznanie. Sám si bieda a sám aj požehnanie. Na dubové drevo zaťaté peste a pol metra sa na tom mieste stalo ako nekonečné vzdiaľovanie. Odkladáš nachystané zbrane, poď pomôž mi, sami si prestierame. Viem, čo je za mnou, sa už neustane. Drevo nech nás spája, kde sa stretávame. Vystieram unavené ruky, ako plášť so snou nesplnených tkaní. Aj palmové listy z prianí, čokoľvek, čo nás na koncoch stola spojí.
Dámy a páni, manželia Dankovci. Dáme teraz Pálimu chvíľku, nech si oddychne, ale Ivanka, ty tu prosím ťa ostaň. Ja mám na teba otázky. Môžeš nám prosím povedať, že ako vás toto napadlo, že práve táto téma bude teda ústrednou myšlienkou vášho scenického divadla, že práve teda manželská kríza, že ako ste na to teda prišli, že práve táto téma a túto ste si vybrali? Tak vybrali sme si túto tému preto, lebo vnímame svet okolo nás. A aj v mojej najbližšej rodine napríklad moji rodičia žijú už asi 15 rokov v manželskej kríze, že žijú pod jednou domácnosťou, pod jednou strechou, ale vlastne nežijú spolu a chceli sme im jednu z týchto častí zatancovať na našej svadbe a chceli sme to venovať im. A vtedy sme sa začali pohrávať s myšlienkou, že či to takto ešte nezmnožíme a že či z toho neurobíme predstavenie. A takto potom Pán Boh požehnal a išlo to. Ďakujem pekne. A aká bola reakcia, keď ste to, alebo teda prezentovali ste toto vaše divadlo aj vašim rodičom? Aká bola teda ich reakcia na toto, keď to malo byť aj im venované? Tak tancovali sme iba tú jednu choreografiu o zmierení. Priznám sa, že celé predstavenie asi nevideli, lebo je im to asi ťažko, že oni to tak vnímajú. Videli to, myslím, že nahrávku nejakú, ale neviem, bolo to také vždy po tejto choreografii nastane také ticho, že myslím si, že ľudia tak premýšľajú a ja som aj videla na tvárach mojich rodičov, lebo oni sú úžasní ľudia obaja, len niekde zablúdili obaja, že nevedia nájsť k sebe späť cestu a určite niečo to tam niečo sa tam zapálilo, ale asi ešte to chce čas. Ja ti, Ivanka, veľmi pekne ďakujeme. Ešte jeden veľký potlesk.